skladba Ukradnutý. Od našej obľúbenej skupiny Komajota, teda mojej. Maťo sa búri, keď hovorím, že je to naša obľúbená. Moja. Tvoja obľúbená kapela jaká? Komajota! Už mala si vraj dosť. Nás dvoch. My máme dneska fakt strašne zaujímavý deň. Vianoce sa prejavili. Všetko už myslím, že viac sa tu už nemôže pokaziť na tom pódiu. Samozrejme, že tvárime sa, že všetko je v poriadku. Praskli nám všetky struny na všetkých gitarách. Maťo už rozbil hajtku. To nevadí, ale usmievať sa treba stále a myslím, že o tom je celý život. O tom je ďalšia pesnička, Grace Kelly. Toto je